To by ma zaujímalo, kde je tak dlho. Ako dlho tu mám ešte na ňo čakať? Prepáč, že meškám, ale tak trochu som na to zabudol. Hlavná vec je tá, že si tu, lebo sama by som to teda vážne nezvládla. Takže chápeš všetkému? Hej. Dobre, lebo keďže je toto nový obchod, tak bude tu chodiť veľa pečopákov, pretože budú si chcieť niečo kúpiť a určite ich bude zaujímať, ako to tu proste bude. Takže by to mohol byť chaos, keby som tu bola sama. Hej, chápem. A kedy ho otvoríme? Za chvíľu by sme mali, podľa toho, ako sme sa dohodli. OK, lebo nemám pojem o čase. Hej. Takže snáď toto zvládneme. Prvý deň. Hej, to dúfam tiež. Tak, čo máme nové? Nový obchod? Tak ten musím ísť vykúpiť. Už si počula o tom novom obchode? Nie? Myslím? Lebo ako chcela by som sa tam ísť pozrieť, tak či by si išla so mnou. No, ako nemám s tým problém. A ak to teda chceš? No, ako sa malo by ma to, akože čo tam majú za tovar a tak. A možno by som sa aj niečo kúpila. Tak, fajn. A kedy tam chceš ísť? Pozor, sorry. Hej, môžeš dávať pozor. Si v pohode? Som v pohode. A kedy sa teda dohodneme? No, ja by som tam išla hneď. Za chvíľu to otvárajú, takže... No, tak ak... Niektorých pečopakov ja vážne nepochopím. Ani ja. Tak, som tu. Takže začnem rybami, potom mrkvami a potom bambusmi. Sice neviem, na čom budú bambusy, ale na niečo to určite využijem. Uhnite. Na mňa sa nepozeraj. Ja neviem, čo to malo znamenať. Madam, vysvetlím, čo robíte? No predsa normálne nakupujem. Vadí vám to, alebo čo? Ja len, že kúpite z toho nejak moc, tak či to vážne všetko využijete? Tak asi keď si to kúpujem, tak hej. A ste si tým istá? Už ste nám zobrali 2 celé regále. A to sa mi vážne nejako nezdá.
Môžete sa prestať o mňa starať a uhnite. Prečo tu skoro nič nie je? Sorry. Tak to bude všetko. Ale toto si nemôžete predsa dovoliť. Vykúpili ste nám skoro celý obchod. Okamžite to vráte na miesto. Vážne? A prečo by som to mala vraciať? Proste toto je môj nákup a chcem to zaplatiť. Vážne? A máte vy na to vôbec peniaze? To by ma veľmi zaujímalo. Áno, predstavte si, že mám a vy mi už vážne leziete na nervy. Ja tu o tom s vami nebudem diskutovať. Okamžite to vráťte na miesto. Hej, okamžite to vráťte na miesto, alebo vás vyhodíme z tohto obchodu a už vás sem vážne nepustíme. Čo na tom nedokážete pochopiť? Toto je proste môj nákup. Veď ste kúpili skoro všetko, čo je v tomto obchode. Ani to nemáte kam dať. Takže okamžite to vráťte na miesto. Nie. Fajn, ako chcete. Choďte preč z nášho obchodu. Máte sem doživotný zákaz. Ale žiadne ale. Proste sem máte zákaz. A choďte preč. Počkajte pár minút, kým dáme veci na miesta. Jasné, počkáme. Takže môžem sa tu porozhľadnúť a keď tak to kúpim. Tak fajn. Vyzerá to na mne dobre. No hej. Tak to by som mohla zobrať. Aha, sme tu. Takže platí naša dohoda. No aká? No predsa, že mi kúpiš to, čo budem chcieť. Pokiaľ po dnešnom nákupu ešte moja peňaženka bude žiť, tak hej. Ale veď sa to nekúpim tak veľa. Ďakujem, láska. Čo tu robíš? Ja tu pracujem. To myslíš vážne, alebo sa so mňa robíš srandu? Ja tu pracujem.
ťa napadlo pracovať v obchode? Ja neviem, ale toto moja kamarátka proste potrebovala pomoc. Keďže je toto nový obchod, tak tu môže byť trochu zmätok, keby tu bola sama. To chápem, ale že si tu práve ty, tak to som teda vážne nečakal. Takže kúpiš mi tieto dve veci? A koľko stoja? No, veľa nie. Tak? Fajn. Tak, to bude všetko. Dobre. Poprosím vás 10 eur. Dobre. Ďakujem za váš nákup a možno sa ešte niekedy uvidíme. Dovidenia. Ty si dober veci a čakám ma vonku, za chvíľu som tam. Ďakujem, láska. Si najlepší. Nevedel som, že niekoho máš. Tak už to vieš. A ja teraz musím ísť, takže čau. Dobre, takže ty chceš iba banán? Hej, iba banán. Fajn, tak poď, ideme to zaplatiť. Dobre, takže kto platí? Ja. Tak to bude 8,20. Ďakujem za váš nákup a dovidenia. Dovidenia. Poď, lebo chcem ísť konečne domov. Hej, počkaj. To máme presne to, čo sme chceli. Takže ja berem kabelku a ja berem náhrdelník. Vyzerá to na mne dobre. Úplne úžasne. To je tak nádherné. Hej, ale vyzerá nejak draho. To nevadí. Potrebujem novú kabelku. Máš pravdu. A mám zobrať aj bambusy? No, môžeš. A toto zatiaľ tam dám. OK. Tak, zoberám všetky. Tak, to bude 28. A nie je to nejako drahé? Nie, to je úplne normálna cena. Fajn, to máte. Ďakujem a zatiaľ dovidenia. Dovidenia. Poď. Tak, ďakujem za váš nákup a dovidenia. Dovidenia. Celkom náročný deň, nemyslíš? Hej, ale konečne môžeme ísť domov. Tak zase zajtra. Hej, tak, čau. Pozor,
Sorry. Hej, môžeš dávať trochu pozor? Si v pohode? Prečo sa to zase rozstrelilo? Pozor. Sorry. Môžeš dávať pozor? Si v pohode? Hej, som v pohode. Prečo sa to furt musí takto dostrovať a zaostrovať? Tak, som tu. Takže začneme mrkvami, potom zeleninou. Počkať, som povedala mrkvami či rybami? Celkom náročný